Takže čau, moje meno je Aďo a dneska vás vítam pri mojom novom videu. Čož nie, ja som to vymysleli sme to kamarátkou a bude sa to volať Daily Vlog. A ešte mnoho iného z toho natočím, což je napríklad, ja neviem, bude v tom gameplay, alebo ja neviem, nejaké zábery, alebo niečo. A budem sa to pre vás snažiť tak dobre urobiť. Takže to bude pre vás. Prepáčte, troška teraz fúka vietor. Keď vám do toho audia fúka vietor, tak prepáčte. Ja za to nemôžem, že fúka vietor, to je príroda. A zatiaľ čus. Takže čau. Zase som tu a idem vás jednou prosbou, že ak na tomto videu, čo teraz natočím na Daily Vlogu, urobím pre vás veľmi veľký projekt. Súhlasíte? Asi aj áno. Ak si môžem tipnúť. Bude to, no nebudem nám to prezrádzať, ale poviem to tak okrúkato. Bude to taký celok z mojej, ako som postupoval bude skôr ako príbeh. Ako som postupoval z prvého videa až po tadeto. Takže máte sa na čo tešiť. Tak to som vám teraz chcel povedať. Zatiaľ, čau. Takže zase čau. No teraz to ukončíme tak nezvláštne. Ten Daily Vlog. Zábery s Pennyworldom. A idem to zatiaľ pripraviť. A aj sa teším. Takže zatiaľ. Tak dobre, toto bolo také ukončenie Daily Vlogu. Tak sa majkajte a čaute.